Ďalším must-have kúskom je určite košela na gombíčky. Je to opäť veľmi univerzálny kúsok a aj keď sa vám tento kúsok môže zdať, že je až príliš formálny, má naozaj veľký potenciál. Košelu si môžete zastrčiť do svojich obľúbených džínsov, nosiť ju ku sukni, alebo si ju obliecť na tielko ku vašim obľúbeným džínsom. Aj tu pri výbere košele zvolte určite nadčasové odtiene, ako je úplne čistá biela alebo prúškovaná. Biele tenisky. Ak si myslíte, že biele tenisky sú až príliš ležené na to, aby sa hodili ku všetkému, tak ste na omyle. Pretože práve vďaka svojej jednoduchosti sa hodí naozaj ku všetkému. Od ležených outfitov až po elegantné a štýlové outfity. Môžete ich nosiť ku šatám pre trošku športovejší nádych, s vašimi obľúbenými džínsami pre ležerný look, ale aj napríklad s maxi sukňou pre zmes štýlov, ktorá bude vždycky vyzerať trendy. Aktuálne trendy sú retro tenisky v štýle 90. rokov, ale najdôležitejšie pravidlo je to, aby ste si ich vždycky umyli a aby boli vždycky čisté. Inak outfit stratí šmrnc. Sveter. Dobre zvolený strih svetra je opäť kľúčovým prvkom vášho šatníka. Kašmír, vlna, bavlna. Možnosti máte naozaj veľmi nekonečné. Všetko závisí iba od vášho životného štýlu, podnebia a samozrejme aj rozpočtu. A naozaj správne zvolený sveter dokáže povzdvihnúť každý jednoduchý outfit. Aj tu opäť ho môžete nosiť s ležernými aj elegantnými kúskami, dá sa nosiť k džínsom, napríklad aj na šaty. Oversize sveter si môžete napríklad zastrčiť aj do sukne, alebo si ho iba prehodiť cez plecia ako štýlový doplnok. Členkové čižmy budú tajnou zbraňou vášho šatníka, takže si ich určite zastarajte. Povzdvihnú akýkoľvek outfit, čo je ale dôležité, zvolte si správny podpätok pre vás a odolný materiál. Určite by som vám odporúčila kožené členkové čižmy. Môžete ich opäť nosiť ku džínsom, ku dlhým šatám, čím vytvoríte nečakaný kontrast. No a posledným kúskom do vašeho šatníka by mali byť určite čierne nohavice. Tak ako všetky predchádzajúce kúsky sú opäť všestranným základom šatníka, ale ani tu sa nemýlte. Keď si predstavíte čierne nohavice, nemusia to byť vždycky iba elegantné nohavice. Aj tu opäť existuje množstvo rôznych štýlov s vysokým pásom, nohavice šité na mieru, nohavice so širokým strihom. Takže aj tu si vyberte strih, ktorý lichotí vašej postave. Môžete ho nosiť formálne, ale aj ležerne. Stačí zmeniť iba top a zvoliť správne topánky. Ku klasickým čiernym nohaviciam si môžete zvoliť napríklad obtiahnuté body alebo tielko s nejakým výstrihom. No a na denný look môžete ich kombinovať napríklad s elegantnými mokasinami, ale aj s teniskami. A navrch už len oversized sako, blazer a idete.